Vitajte na kanáli Miliónová cesta. Som veľmi rád, že ste si našli čas pozrieť si toto video a verím, že vám prinesie nielen hodnotné informácie, ale najmä inšpiráciu, ako zmeniť svoj život a nastúpiť na cestu k finančnej slobode. Prečo som si vybral práve knihu Bohatý otec, chudobný otec ako tému úplne prvého videa na tomto kanáli? Mám na to niekoľko dôvodov. Túto knihu považujem za jeden zo základných pilierov finančnej gramotnosti nielen vo svete, ale aj na Slovensku. Napriek tomu, že bola napísaná už v roku 1997, jej myšlienky sú nesmierne aktuálne aj dnes, možno ešte viac ako kedykoľvek predtým. Možno ste už o nej počuli, možno ste ju dokonca čítali, alebo aspoň registrovali na sociálnych sieťach či v knihkupectvách. Ale koľký z nás sa k jej radám aj skutočne vrátili, alebo ich začali aplikovať vo svojom živote? Môj osobný príbeh s touto knihou začal v období, keď som sám prechádzal hľadaním cesty, ako sa vymaniť z kolobehu od výplaty k výplate, ako začať tvoriť niečo vlastné, niečo trvalé, niečo, čo bude fungovať aj v budúcnosti. Keď som sa prvýkrát začítal do Bohatého otca, chudobného otca, mal som dojem, že niektoré vety sú písané priamo pre mňa. Ako keby mi niekto cez knihu rozprával: zastav sa, zamysli sa a začni konať inak. Už vtedy vo mne začala rásť túžba deliť sa o tieto myšlienky s ostatnými, lebo som videl, ako málo sa na Slovensku o peniazoch, investovaní či finančnej nezávislosti otvorene hovorí. A tak vznikol aj tento kanál Miliónová cesta. Nie je o rýchlom zbohatnutí za noc, nie je o špekuláciách alebo lacných trikoch, ale o budovaní správneho myslenia, disciplíny a krokov, ktoré vás môžu dostať na vyššiu úroveň slobody. Ak sa vám bude páčiť tento dlhý rozbor a rozprávanie, určite mi dajte vedieť v komentári, lebo chcem vytvárať obsah, ktorý pomáha a motivuje. Poďme teraz na samotnú knihu. Najskôr si predstavíme autora a príbeh, ktorý stojí za vznikom jednej z najpredávanejších biznis kníh všetkých čias. O autorovi. Robert Kiyosaki a jeho príbeh. Robert Kiyosaki je podnikateľ, investor, spisovateľ a predovšetkým človek s unikátnym pohľadom na peniaze a finančné vzdelávanie. Narodil sa na Havaji, vyrastal v multikultúrnom prostredí a už od malička mal možnosť pozorovať dva veľmi rozdielne prístupy k peniazom. Na jednej strane bol jeho biologický otec, vysokoškolský vzdelanec, človek s veľkým srdcom, ktorý pracoval v školstve a veril v tradičnú cestu. Dobre sa učiť, získať stabilné zamestnanie, tvrdo pracovať a šetriť. Tento otec je v knihe označený ako chudobný otec. Na druhej strane stál otec jeho kamaráta, úspešný podnikateľ, ktorý nemal univerzitný titul, ale za to mal odvahu, podnikateľského ducha a ochotu učiť sa z praxe. Tento muž sa stal jeho mentorom a naučil Roberta základom, ktoré v školách nikto neučí. Ako pracovať s peniazmi, ako investovať, ako budovať aktíva. Tento druhý otec je v knihe označený ako Bohatý otec. Väčšina kníh sa venuje len teórii, ale Kiyosakiho príbeh je o skutočných zážitkoch, ktoré ho formovali. Mal to šťastie a niekedy aj smolu, že mohol vidieť, ako žijú obe skupiny ľudí. Tí, ktorí sa spoliehajú na istoty, a tí, ktorí hľadajú príležitosti. Robert Kiyosaki počas svojej kariéry podnikal v rôznych oblastiach, od predaja až po investície do nehnuteľností. Nie všetko mu vyšlo na prvý pokus, ale práve jeho chyby sú dôvodom, prečo o peniazoch vie hovoriť tak otvorene a bez zbytočných ilúzií. Jeho cieľom je, aby ľudia prevzali zodpovednosť za svoje financie a nečakali celý život na štát, zamestnávateľa alebo šťastie. Jeho kniha sa stala celosvetovým bestsellerom, bola preložená do desiatok jazykov a zmenila život miliónom ľudí po celom svete. Bohatý otec versus chudobný otec. Metafora dvoch prístupov. Možno ste si všimli, že názov knihy je trochu provokatívny. Bohatý otec, chudobný otec. Nejde o nejakých superhrdinov,
ale o dve životné cesty, ktoré sa vyskytujú v každej rodine, v každom meste, v každej spoločnosti. Každý z nás má vo svojom okolí niekoho, kto je skôr chudobný otec. Či už doslovne, alebo v zmysle myslenia. Tento človek často opakuje vety ako nemôžeme si to dovoliť. Radšej buď opatrný. Dôležité je mať stabilnú prácu, alebo bohatí sú len šťastlivci. Naopak, bohatý otec vníma svet inak. Ako si to môžeme dovoliť? Akú hodnotu viem priniesť? Ako by sa to dalo vyriešiť? Alebo peniaze sú dobrý sluha, nie pán. Kiyosaki v knihe neustále porovnáva tieto dve paradigmy. Nejde len o to, kto zarába viac peňazí, ale o to, ako človek premýšľa o peniazoch, ako sa rozhoduje, ako žije. Chudobný otec pracuje pre peniaze. Bohatý otec necháva peniaze pracovať pre seba. Chudobný otec hovorí deťom, aby sa učili dobre, aby mohli nájsť dobrú prácu. Bohatý otec učí deti, aby sa naučili, ako peniaze fungujú, aby mohli budovať vlastné podniky a investície. Táto metafora je veľmi silná, lebo každý z nás má v sebe kúsok oboch otcov. Niekedy sa bojíme riskovať, chceme istotu, inokedy nás láka dobrodružstvo a chuť skúšať nové veci. Cieľom knihy nie je zavrhnúť chudobného otca. Práve naopak, jeho rady sú často rozumné a bezpečné. Ale ak chceme rásť, musíme sa naučiť aj niečo od bohatého otca. Myslieť podnikavo, hľadať nové možnosti, investovať, nebáť sa pýtať a skúšať. Práve toto rozdelenie je výborným základom pre všetko, čo sa v knihe dozviete. A preto skúste si počas tohto videa klásť otázku, ktoré rady z knihy sú vám prirodzenejšie? Ktoré hlasy počujete viac vo svojej hlave? A čo by ste chceli zmeniť? 5 hlavných lekcií. Lekcia 1. Bohatí nekupujú luxus ako prvý. Rozdiel medzi aktívami a pasívami. Prvá veľká a zásadná lekcia, ktorú nám Kiyosaki odovzdáva, je lekcia o tom, ako rozmýšľajú bohatí a ako rozmýšľajú chudobní či stredná trieda, pokiaľ ide o výdavky, investície a spotrebu. Väčšina ľudí, keď dostane svoju výplatu, najprv zaplatí účty, kúpi potraviny, možno nejaké veci do domácnosti a akým niečo zostane, radi si doprajú. Nový televízor, lepší telefón, módne oblečenie, prípadne si vezmu úver na auto či dovolenku. Tieto veci im však žiadny príjem neprinášajú, práve naopak. Stoja ich peniaze každý mesiac. Bohatí ľudia však peniaze z výplaty alebo z podnikania investujú predovšetkým do aktív, teda do vecí, ktoré im prinášajú ďalší príjem. Kiyosaki hovorí o tzv. Finančnom rozpočte bohatých a chudobných, ktorý by sa dal nakresliť na tabuľu alebo papier. Ukazuje, ako peniaze pretekajú cez životy rôznych ľudí. Chudobní. Peniaze idú rovno z výplaty na výdavky. Nájom, jedlo, účty, spotrebiče. Stredná trieda. Peniaze idú na výdavky, ale aj na pasíva, teda napríklad hypotéku, leasing na auto, kreditku. Bohatí. Peniaze idú najprv do aktív. Investície, akcie, nehnuteľnosti. Tieto aktíva generujú ďalší príjem, z ktorého si potom môžu dovoliť aj luxus. Príklad zo života. Predstavte si, že máte kamarátov, ktorí si po prvej dobrej výplate kúpili nové auto na leasing. Každý mesiac platia niekoľko stoviek eur, aby mohli jazdiť v lepšom aute. Na prvý pohľad vyzerajú úspešne, možno ich aj obdivujete. Ale keď príde nečakaný výdavok, často musia siahnuť na úspory, alebo si dokonca požičiavať. Iný kamarát sa rozhodol, že namiesto nového auta investuje do malého bytu, ktorý prenajíma. Najprv to bolo možno náročné, musel sa učiť, ako to funguje, ale dnes mu ten byt mesačne zarobí 300 eur. O pár rokov si z týchto peňazí kúpi auto, ktorému už nebude zaťažovať rozpočet. Prečo je to také dôležité? Tento pohľad je na Slovensku stále nový. Väčšina z nás bola vychovaná v duchu mať všetko hneď, lebo nikdy nevieme, čo bude zajtra. Ale ak chceme skutočne rásť,
musíme sa naučiť odkladať uspokojenie a pracovať najprv na svojich aktívach. Ako to aplikovať v praxi? Skúste si každý výdavok rozdeliť na aktívum alebo pasívum. Začnite s malou investíciou. Kúpa podielového fondu, investičného účtu, drobné podnikanie popri práci. Odložte kúpu luxusných vecí, kým nebudete mať príjem z aktív, ktorý ich pokrie. Vytvorte si fond na aktíva. Každý mesiac odložte aspoň 10% príjmu bokom na investície. Moje osobné skúsenosti. Aj ja som v minulosti robil chyby. Kúpil som si drahý telefón na splátky, dovolil som si drahé dovolenky ešte predtým, než som mal vybudované aktíva. Trvalo mi, kým som pochopil, že bohatí si tieto veci môžu dovoliť až vtedy, keď ich aktíva zarábajú dostatočne na pokrytie všetkých výdavkov. Nie je to o tom, že by ste si mali odopierať všetko. Práve naopak. Je to o tom, že si vytvoríte systém, v ktorom vám peniaze zarábajú ďalšie peniaze a luxusné veci vás už zaťažovať nebudú. Inšpiratívny príbeh. Slovenský podnikateľ. Poznám niekoľko ľudí na Slovensku, ktorí začali úplne od nuly. Napríklad študent, ktorý si počas vysokej školy našiel brigádu v sklade. Z každej výplaty si odložil 50 eur, až si našetril na prvý počítač. Začal podnikať, najprv tvoril webové stránky, potom investoval do reklamy, neskôr do malého bytu na prenájom. Dnes, o 10 rokov neskôr, má príjem z aktív, ktorý mu pokrie väčšinu výdavkov. A stále žije skromne, lebo vie, že každé ďalšie aktívum je ďalší krok na miliónovej ceste. Lekcia 2. Aktíva versus pasíva. Základ finančného myslenia. Jednou z najzásadnejších myšlienok knihy, ktorá rezonuje medzi čitateľmi už 10 ročia, je rozlíšenie medzi aktívami a pasívami. Možno to znie ako nudná účtovnícka poučka, ale v skutočnosti ide o základné pravidlo, ktoré oddeluje finančne slobodných ľudí od tých, ktorí sa len točia v kolotoči výplat a výdavkov. Čo sú aktíva a čo sú pasíva? Aktíva. Všetko, čo vám prináša peniaze do vrecka. Môže ísť o investičný byt, ktorý prenajímate, podielové fondy, akcie, podnikanie, licencie, patenty, web stránku, ktorá generuje príjem z reklamy, alebo aj vlastnú knihu, ktorú ľudia kupujú. Pasíva. Všetko, čo vám peniaze z vrecka berie. Najčastejšie je to hypotéka, leasing, úver, kreditky, ale aj auto, okrem firemných, ktoré zarábajú. Spotrebná elektronika, ktorá časom stráca hodnotu, nehnuteľnosť na vlastné bývanie, ktorá negeneruje príjem a podobne. Na prvý pohľad sa to môže zdať jasné, ale práve v tejto jednoduchosti je ukryté najväčšie tajomstvo. Väčšina ľudí si totiž myslí, že dom, v ktorom bývajú, je aktívum. Kiyosaki to však označuje za pasívum, ak im tento dom neprináša žiadny príjem, napríklad z prenájmu. Ak len platíte úvery, hypotéku, energie, daň z nehnuteľnosti a podobne, dom je pre vás pasívom. Prečo je toto rozdelenie tak dôležité? Keď pochopíte rozdiel medzi aktívami a pasívami, vaše finančné rozhodnutia sa dramaticky zmenia. Namiesto otázky, čo si môžem kúpiť za tieto peniaze, sa začnete pýtať, ako môžem tieto peniaze investovať, aby mi začali zarábať ďalšie peniaze? Veľa ľudí žije v bludnom kruhu. Vezmú si hypotéku na byt, úver na auto, k tomu kreditku na spotrebiče a každý mesiac platia. Ich pasíva rastú, aktíva sú nulové. Pracujú len preto, aby platili účty. Bohatí sa snažia čo najrýchlejšie budovať portfólio aktív. Čím viac aktív máte, tým viac vám každý mesiac kvapká pasívny príjem. Slovenský príklad. Byt na prenájom. Na Slovensku je bežné, že mladí ľudia túžia po vlastnom bývaní. Často si vezmú hypotéku hneď po škole, len aby mali svoje. Kiyosaki však odporúča niečo iné. Najprv investuj do aktív, až potom do bývania na vlastné bývanie. Predstavte si, že namiesto kúpy bytu na vlastné bývanie investujete do menšieho bytu na prenájom. Vďaka prenájmu získavate každý mesiac príjem, ktorý môžete postupne opäť investovať.
Až keď máte dostatočný príjem z aktív, môžete uvažovať o vlastnom bývaní bez toho, aby vás hypotéka dusila. Ako začať budovať aktíva? 1. Vzdelávajte sa. Učte sa o investovaní, čítajte knihy, sledujte videá, absolvujte kurzy, aj zadarmo. 2. Začnite v malom. Nemusíte mať hneď veľké peniaze. Aj 20-30 eur mesačne môže byť začiatok. ETF, podielové fondy. 3. Nepozerajte len na nehnuteľnosti. Aktívum môže byť aj internetový projekt, YouTube kanál, e-shop, franšíza alebo vlastný produkt. 4. Minimalizujte pasíva. Nekupujte veci na splátky, ak nie sú úplne nevyhnutné. Zvážte, či ďalší úver naozaj potrebujete. 5. Opýtajte sa sami seba. Prinesie mi táto vec peniaze, alebo mi ich bude brať? Vlastná skúsenosť. Prvé aktíva. Keď som začínal s investovaním, bál som sa. Mal som pocit, že všetky investície sú len pre bohatých. Prvý ETF fond som kúpil za 30 eur mesačne. O pár rokov neskôr som pochopil, že vďaka disciplíne a trpezlivosti to môže byť základ finančnej slobody. Tip. Zapisujte si svoje aktíva a pasíva. Spravte si jednoduchú tabuľku alebo použite aplikáciu. Zapíšte si všetko, čo vám každý mesiac prináša peniaze, aj malé sumy, a všetko, čo vám ich berie. Uvidíte, kde ste a čo môžete zlepšiť. Cieľ je jasný. Každý mesiac zvyšovať aktíva a znižovať pasíva. Lekcia tracku. Finančná gramotnosť je viac ako vysoká škola. Školy nás učia veľa vecí. Matematiku, dejepis, literatúru. Málo ktorá škola však učí, ako správne narábať s peniazmi, ako investovať, ako čítať zmluvy, ako sa vyhnúť dlhom, ako fungujú dane a úroky. Kiyosaki tvrdí, že práve finančná gramotnosť je kľúčom k finančnej slobode. Nehovorí, že vzdelanie je zbytočné, práve naopak. Ale ak neviete, ako peniaze fungujú, môžete mať aj niekoľko vysokých škôl a predsa sa nikdy nevymaniť z kolobehu výplat a dlhov. Príbehy zo života. Poznám viacero ľudí, ktorí majú vysokoškolské tituly, no nevedia, ako si nastaviť rodinný rozpočet, ako investovať, alebo sa boja každého rokovania s bankou. Na druhej strane poznám aj podnikateľov, ktorí nemajú titul, ale vďaka samovzdelávaniu dnes vlastnia firmy, prenajímajú nehnuteľnosti alebo investujú do startupov. Ako získať finančnú gramotnosť na Slovensku? Bradbury. Čítajte knihy. Ako bohatý otec, chudobný otec, najbohatší muž v Babylone, Mysli a zbohatní, psychológia peňazí. 2. Sledujte slovenské a české YouTube kanály. 3. Zúčastnite sa seminárov a webinárov. Banky, investičné spoločnosti, aj univerzity robia zadarmo vzdelávacie akcie. 4. Naučte sa čítať základné finančné výkazy, rozvaha, výsledovka, cash flow. 5. Rozprávajte sa o peniazoch so svojou rodinou, partnermi, deťmi. Peniaze nie sú tabu. Praktická rada. Učte sa každý deň, namiesto bezcielneho scrollovania Instagramu si dajte záväzok. Každý deň aspoň 10 minút čítať, sledovať alebo počúvať niečo o peniazoch. Aj malá zmena v myslení môže viesť k obrovskému posunu. Bonus. Najčastejšie chyby Slovákov. Neplánujú si rozpočet, míňajú od oka. Majú strach z investovania kvôli minulým finančným krachom. Napríklad BMG Invest, nebankovky a tak ďalej. Spoliehajú sa len na štát či zamestnávateľa. Boja sa otvorene hovoriť o peniazoch. Lekcia 4. Strach z chýbania peňazí nás často brzdí. Strach z chýbania peňazí je ten najväčší nepriateľ finančnej slobody. Veľa ľudí si hovorí, radšej ostanem v tejto práci, aj keď ma nebaví, hlavne, že je istota. Alebo investovanie je hazard, môžem o všetko prísť. Práve tento strach nás väzní v zóne komfortu a bráni nám riskovať, skúšať nové veci, investovať do seba či do podnikania. Skutočný príbeh. Zmena zamestnania. Môj známy roky pracoval v stabilnej firme. Výplata bola slušná, ale práca ho už dávno nebavila. Uvažoval o zmene, ale vždy ho zastavil strach. Čo, ak si inú prácu nenájdem?
Čo, ak budem zarábať menej? Až keď ho okolnosti dotlačili, firma zanikla, pustil sa do vlastného podnikania. Zo začiatku to bolo ťažké, ale dnes je sám sebe pánom a nikdy by sa nevrátil späť. Ako prekonať strach? 1. Vzdelávajte sa o tom, čoho sa bojíte. Čím viac viete, tým menej sa bojíte. 2. Začnite v malom. Nemusíte hneď investovať všetko, skúste pár desiatok eur. 3. Stanovte si bezpečnostný vankúš. Majte aspoň 3-6 mesačných výdavkov bokom na účte. 4. Pýtajte sa, čo najhoršie sa môže stať? Väčšinou zistíte, že aj ten najhorší scenár sa dá riešiť. 5. Obklopte sa pozitívne naladenými ľuďmi. Kto vás podporí, ten vám pomôže prekonať strach. Príklad. Investovanie na Slovensku. Veľa ľudí na Slovensku stále verí, že investovanie je len pre bohatých, alebo že akcie a fondy sú príliš rizikové. Skúste si otvoriť investičný účet s pár desiatkami eur, len aby ste si to ohmatali. Nebojte sa pýtať. Existuje množstvo firiem, ktoré vám poradia aj zadarmo. Pozor len na nepoctivých sprostredkovateľov. Strach ako motivátor Kiyosaki píše, že strach môže byť aj dobrý sluha. Ak nás núti šetriť, byť zodpovedný, je užitočný. Ale ak nás brzdí v raste, je čas ho prekonať. Lekcia 5. Nepracuj pre peniaze. Nechaj peniaze pracovať pre seba. Najsilnejšou myšlienkou celej knihy je práve táto. Cieľom nie je makať od rána do večera, ale vybudovať taký systém, kde vám peniaze samé generujú ďalší príjem. Čo to znamená v praxi? Namiesto neustáleho zvyšovania pracovných hodín sa snažte budovať aktíva. Peniaze, ktoré zarobíte, investujte do niečoho, čo vám bude zarábať aj vtedy, keď vy nepracujete, napríklad prenájom, dividendy, online produkty, licencie. Budujte svoj stroj na peniaze. Čím viac takýchto malých motorov máte, tým viac ste slobodní. Príklad. Pasívny príjem zo Slovenska. Poznám ľudí, ktorí popri zamestnaní vytvorili jednoduchý e-shop, ktorý im zarába desiatky eur mesačne. Ďalší napísali e-knihu, ktorú predávajú online. Sú ľudia, ktorí učia špecifickú tému cez online kurzy, napríklad účtovníctvo, digitálny marketing, cudzí jazyk. A každý mesiac im pritečie niečo z predaja. Možno to neznie ako veľké bohatstvo, ale práve takéto malé aktíva, keď sa nasčítajú, môžu tvoriť základ vašej finančnej slobody. Praktické tipy. Ako začať? Identifikujte, čo viete alebo čo vás baví. Možno viete programovať, tvoriť grafiku, opravovať bicykle či variť. Každá z týchto zručností sa dá premeniť na aktívum. Druhý, začnite po večeroch alebo cez víkendy. Nepotrebujete hneď opustiť prácu. Treť, investujte zisky z vedľajších projektov do ďalších aktív. Štvrtý, používajte technológie, automatizujte, delegujte, využívajte aplikácie, aby ste ušetrili čas. 5. Nebuďte netrpezliví. Pasívny príjem rastie pomaly. Ale keď sa naštartuje, je úžasné sledovať, ako vám peniaze prichádzajú aj počas dovolenky. Vlastný príbeh. Online projekt. Keď som začal tento kanál, nevedel som, čo z toho bude. Nečakal som, že prvé mesiace zarobím veľa. Ale s každým videom, každým komentárom rástla komunita. A aj malé príjmy z reklamy. Alebo affiliate marketingu. Nie je to o rýchlom zbohatnutí, ale o budovaní základne, ktorá bude časom rásť. Extra myšlienky z knihy. Pracujte pre učenie, nie pre peniaze. Skúste si popri práci nájsť brigádu alebo stáž, ktorá vás naučí niečo nové. Napríklad predaj, marketing, účtovníctvo. Peniaze sú emócia. Veľa našich rozhodnutí o peniazoch je založených na strachu alebo chamtivosti. Naučte sa ovládať svoje emócie, nie naopak. Podnikanie ako škola života, aj keď sa vám prvý projekt nepodarí, skúsenosti sú na nezaplatenie. Slovenský kontext, ako aplikovať rady z knihy u nás. Mnohí si myslia, že to, čo platí v trade USA, nefunguje na Slovensku. Opak je pravdou. Princípy finančnej gramotnosti sú univerzálne. Slovensko má špecifiká, iné dane, menší trh, menej možností,
Ale aj tu môžete investovať do ETF fondov. Prenajímať nehnuteľnosti, založiť e-shop, písať blog, učiť online, tvoriť digitálne produkty. Príklad. Budovanie aktív na Slovensku. Prenájom garsónky v menšom meste. Dropshipping e-shop so slovenskou doménou. Online kurzy cez slovenské platformy. Tvorba podcastov a predaj reklamy. Investovanie do ETF fondov cez slovenské firmy. Mýty, omyly a kritika knihy. Nie každý súhlasí s Kiyosakiho filozofiou. Kritici hovoria, že nie je také jednoduché, ako to v knihe vyzerá, že nie každý môže byť bohatý investor, že nie všetky aktíva sú dostupné pre bežných ľudí. Áno, život je niekedy komplikovanejší, ale základné myšlienky knihy sú stále platné. Ak budete budovať aktíva, vzdelávať sa a premýšľať podnikavo, budete na tom lepšie ako väčšina ľudí, ktorí žijú od výplaty k výplate. Odpovede na najčastejšie otázky. Musím byť bohatý, aby som začal investovať? Nie. Stačí malá suma mesačne a trpezlivosť. Je investovanie riskantné? Každé investovanie nesie riziko, ale najväčším rizikom je nič nerobiť. Čo ak sa mi aktíva pokazia? Získate skúsenosť, ktorú žiadna škola nedá. Čo ak som už starší? Nikdy nie je neskoro začať. Aj 50-tníci a 60-tníci dokázali vybudovať aktíva. Ak ste dopočúvali až sem, ste už na ceste k finančnej slobode. Ak vás niečo z knihy Bohatý otec, chudobný otec zaujalo, začnite dnes. Prečítajte si knihu, odložte prvých 10 eur na aktíva, vzdelávajte sa, rozprávajte sa s rodinou o peniazoch. Nezabudnite. Miliónová cesta nezačína veľkou investíciou, ale malými krokmi, ktoré opakujete každý deň. Dajte like, odoberajte kanál Miliónová cesta, napíšte svoje otázky do komentárov a podelte sa o svoje skúsenosti. Vidíme sa pri ďalšom videu a nezabudnite, vaša finančná sloboda je vo vašich rukách.